Hej! Gdzie? Masz dażnik? Co? Tu jest dażnik. Na co? Proszę powiedzieć słowo. Przykład. Brilton, a jo, hudba. Jo, hudba? Brilton. Čau. Čau. Čaute. Toto je vlog číslo 2. Som Morin, ti volá. Piče. Čau. Čím chodím, tým viacej sa vytunujú, tým, že ich viacej zničím. To je lifehack. Kupuje si chudobu. Intro, druhýkrát. Adam. Milton. Na povedz je to Sveťo. Aston. A ideme do Bratislavy vlakom, lebo nemáme na iné zo študenti. Zajtra Košice. Nepozvete. No. Kilovi. Ja tam nespím. Vôbec. Gitara. Gera. A to nie je tak ďaleko. Prvý impuls bol, že si kúpim, nie? Ale potom, že nie. Ale teraz som... Nie. Ó, kámo. Daj si tu, že prestý šompabu, ako skáče také skody. Prestávku. Tebe jebe. Piči. Včera sa to vidíme, budem na tú skoru hlavu. Sveťo! Ej, ten starý sa určite volal Sveťo. To natáčam na kameru, pozeraj. GoPro. Go slow most. Čau, sa si ty kokot. Som rád, že prúči pomalé, ne? To asi není to, kde bývame. Je tam? Cloud rap shit, v deň kom plakom som lowkey. Nikto nevie, kto som ste ovky. Ja som stále... Vidíš, že prechádzam tadyto? A more tu rozprávať to, že si ju mám dať? To nedám. Postprodukcii tak, aby to bolo, že on má prvý buchov. Hej, kámo. Sme tu. Zabudli sme. Zabudli sme kus, kámo. Časový posun. Všetci vidia, že som zadaný. Nech mi nebudú písať ženy. Ako teraz. Plné DMs. Šuga. Ty mám minulé škole. Ja som nedal, ale teraz nedal. Nemôžete. OK. Ty kokota, čo tu je? Co tu? A kto tu je? Ty za schodo piče! Toto je prvý oficiálny vlog fanúšik. Čau. Niko. Niko z Vicovsku. A jeho frajerka Julia. Točíme vlog, ako vlaka, vlaka, točíme hysteria. Fúka trochu, ale pre ten estetický zážitok. Razor blade! Podľa mňa to šlo ešte iba dole zatiaľ. Aha, čo mi Sveťo dal na spanie, bola deka, toto som si donesol z domu more, hej, a takto som tu spal, pozeraj, úplná hrôza, kámo. Kámo, toto mi ani nerozprávaj. Pozri, ako spal on. Brilton. Vravel nám, že máme ďalší vankúšik. Pozri, jak sme spali obaja.
napätý. Ešte nie si. Čin, čin. Dobré ráno, chlap. Niekto, akože pozor, strašne, to bolo mokrá podlánka. Kurva. Si bolší, tak musíš nejsť. Už som toto vyzvedil. Krúbek, rúz. Vrlá, klavíry. Leško, čo sa ujebávať? Ja, tak ty máš priezvisko kimono a ty máš priezvisko... 734. Tu je nejaký funk? My hráme steering contest. Kto to vyhrá, tak... Koko, daj Juko potom zavolá, chápeš, o 2 hodiny, keď už bude to nikoho nezaujímať. Ty kokot! Dáme hlavy dokopy. Ale teraz ma tiebe, aby to vyzerá nereálne. Kovo vám jebe, čo si natáčať? Ja je kurva. Za pohľad. Aj čo je, zase vidieť. Marko, otvore sa, keď je vypnito. Vypnito! No do piče. Zabudli sme. Hey peoples. Vunkle Lujak. Restart. Doma ti vunkle povede ten Steve Lazy Challenge, vieš, že Baby you got something in your nose. Step in that cake, you don't feel it all. Dobre. Áno. Počúvaj, rozhovor s Dčkou, no, som musel. Počkaj, počúvaj, ešte spravím. To tam daj potom. A to prečo si vypísal? Čiže nemal som. Dobre. Počúvajte, môžem sa spýtať? Bro, what the fuck? Bože môj, povedz mi, aký môžeš byť taký jedináčik. Chlap sú znorky. I ain't trippin' by the bitch, bitch. Look at my wrist, bitch. I ain't trippin' by the bitch, bitch. Look at my wrist, bitch. It be fly as hell, boy. No, pocity. No, vieš čo, neviem, kde je Brilton. S dievčatami. Všetko sme zatiaľ robili bez Briltona. Hej. Takže... Ďalší. Čo? Tak to kde si? To bolo... Že mám... Nemám vôbec prípadne, čo poviem na začiatku. Ja, to si ty! Ty ho poznáš už? To si fakt ty? Tomu ver, jasno. Dneska sme tu vlastne gang shit. Moji krvíkov Dean, wake up filthy. Sikov, jedný všetci do jedného. Aké máš pocity? Ja mám tu tlmočníka. Double cup. Čižli? Je máte gumičku niekto? Počúvaj, kto je lepší rapper? Dám Mike Speed. Máš gumičku? Rožko? 20-30. 3 čtvrt na biznis. 3 čtvrt na biznis! 3 čtvrte na biznis. Moja crew je biznis. Že keď máš ty vysoký kapitál, tak tým vlastne okradáš o hodnotu ľudí. Hej! Hej! Nie, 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 Glock, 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 Čauko. Nekrúť. Sorry. Musíš povedať state. No. Počúvaj, viete čo? Ty kokot. Posledný Týbeče. Vlog, toto je koniec. Neprerušuj. Čo? Čo?
Strašne mi je za... Adam, tu som sa trochu teleportoval. Stále mi je zle. Tak. Boj ma hrdlo. Pavu. Pavuk ide cez 35 rýchla jazda. No. Boj ma hrdlo, pokorel som, ale stojí to za to. Koniec vlogu. Zabudli sme. Ale... Čo je? Čo robíš, kamo? Pre všetkých mojich bratov. Díky za vlog. 200 lajkov pre ďalší pár. Ďakujeme. A... Brilton... Ešte čo? Poďme z vlogu!